Upozornenie: konzultujte užívanie doplnku so svojím lekárom alebo odborníkom na výživu. Tento výrobok by mali konzumovať iba zdraví dospelí starší ako 20 a viac rokov. Produkt sa predáva iba na laboratórne a výskumné účely, nie je určený na priamu konzumáciu. Výrobca sa dištancuje od zodpovednosti za následky spôsobené nesprávnym dávkovaním, užívaním počas akokoľvek zhoršeného zdravotného stavu, v kombinácii s alkoholom, liekmi alebo omamnými látkami. Video nenabáda k užívaniu, slúži ako informačné. Ideme na to? Poď. Tak ahojte, vítam vás pri ďalšej recenzii na túto šmakocinku. Je to Phenom od firmy Elite Form a ideme si o nej niečo povedať. Takže ideme na zloženie. Nachádza sa tu betalen 3200 mg, čo je dosť dobrá dávka, takže svrbenie bude určite cítiť. Citrulín malát 3000 mg, no nie je to optimálna dávka. Väčšinou je tak 6000. Toto je taký priemer, ale však budú tu kompenzovať iné látky, takže to si myslím, že je v pohode. A ak má tým sulfát 1500 mg, čo je extrémna dávka, takže napumpovaný budeme mať aj vlasy na hlave asi. A je tu ešte blend, kde sa nachádza kofeín anhydrous, potom guarana, DMBA a DMHA. Takže sú to dve zakázané látky, silné stimulanty. Kofeín tu je napríklad 350 mg, to je tiež dobrá dávka. Bezvodný. A je tu ešte guarana. A guarana, že vraj, je silnejšia než káva. Takže to bude dosť zaujímavé s touto kombináciou. A ako to má prichuť? čo, very gum, takže gumené cukríky. Len ten kofeín a guarana, to sú dosť silné kofeíny. Guarana ešte mala byť silnejšia než kofeín. Lebo že má postupné uvoľňovanie, takže mal by si počas celého tréningu cítiť energiu, nemala by hneď padnúť, že vystrelí ti hore a hneď padne. Dávkovanie, skús pozrieť. Dávkovanie, jedna skuba je 10,232 grams. Takže... A koľko má pixla? Celá pixla, je to 25 dávok a celá pixla má 256 gramov. Prekvapujúce. Takže tí látky, tá účinnosť je taká, že netreba 17 gramov od mrku. Myslím si, že bude to šlápať celkom dosť brutálne. Sú tam dva silné stimulanty. Takže môžeš otvoriť. A čo to povie? No ja si myslím, že to bude pecka. Lebo už tie dva stimulanty s tým kofeínom a s tou guaranou, to sa bude všetko násobiť. Pixla je docela plná, ideme si ju aj odvážiť? Poďme to, idem zobrať váhu. Chod dobrá. A máme tu hneď prvý problém. Tak je to malé. Sú tu hrudky. Neviem, či to vidíte. Daj to bližšie, ja to zaostrím. Daj to na kameru. Sú tu hrudky porobené, čiže buď je pretréningovka stará, alebo bola zle uskladnená. Daj na hlavu, počkaj, teraz. 334, takže aj s obalom, takže môže byť 256 gramu zázračného prášku. No, tie hrudky, bohvičo. Dobre. Takže, ako uvádzajú, tak je. Ale voňa pekne. Preto ja si dám jednu odmerku. Klasika. Vyskúšam, čo to spraví. Tebe dám jednu kopcovitú. No. Ináč, ale na to, že to je vlhké, tak sa to rozsypá dosť. No je to vlhké a tie hrudky ako... Sú tam tie hrudky, no ale...
to ešte len začínal voľno. No však to nie sú dobré správy. Možno ananasovú vodu. Neudávajú tu presne, že koľko sa tam nachádza toho DMBA a DMA. Takže strážia si to. Nechci ju prezradiť. Dobre, tak poďme to otestovať, jak to chutí. Na zdravie. Chuť je dobrá. Taká sladučka. Ale fakt jak ten ananas. Taký trošku, jaký je tam ananas pozadí. Nie je tam iná príchuť. V tom. Sú to gumené cukríky, ale nie je tam udávané. Jaký gumený cukrík. Jaká príchuť toho gumeného cukríka je. Konečne pumpa, čo si môžeš trošku aj vychutnať. Nemali sme moc šťastia s tými pumpami. To veru nie. A za každým, keď sme si objednali voľakú inú pumpu, vždycky beri. Objednali sme Berry Fruit Explorer. Punch, prišlo berry. No, Ashes nám prišiel berry. všetko beri. Brutality berry. Aj Atomic Strange berry. No dobre, chceš ešte voľačo dodať? No nič, ideme na tréning. Tak vidíme sa po tréningu, dáme vám vedieť, jak to šlapalo a zatiaľ majte sa. Čau. Čaute. Tak, sme späť, akurát sme docvičili. Mali sme taký, trošku, snažil som sa mať ťažší tréning trošku, ale jak som išiel to veľké množstvo sérií, snažil som sa napumpovať ten triceps, ktorý som išiel. Snažil som sa, išiel som tých sérií fakt dosť. 100 sérií si išiel. No. Tak nepodarilo sa mi až tak dobre napumpovať, prekrvenie som cítil, jak by to prúdilo, celý tá pretréningovka. Malo to dlhé účinky a išiel som tréning nôh a pri drepoch som cítil také menšie pretlaky. Hlava ma nebolela, mal som kopcovitú odmerku a dal by som tejto pumpe 4,7 hodnotenie. Si dal reálne málo. Ako z 5. Na to, Z že 5. Čo z 5? Z 5 bodov. Pre mňa je toto Takže dosť dobrá. od 10 by si dal koľko bodov teda? Od 10. 9, 9,5? 8,5. 8,5. Ale toto spôsobilo, že ja som po hodinu a pol tréningu stále valil. No akurát, že sa mi nepodarilo cvičiť tak, jak som plánoval. No išiel si, energie si mal dostatok, keď si išiel. Energie som mal dostatok, len proste nenapumpoval som. Snažil som sa fakt, vyšiel som tých sérií, hádam ale 500. No ja som pozeral, ty si išiel 30, ty kokos, však furt si mal čím v ruke. No, Si ho nepustil išiel z ruky. som. Nepustil si ho z ruky, proste furt si valil. Snažil som sa, aby ma bolel, len neviem, asi to má nejaké regeneračné účinky, alebo takého vláčo. Ja by som povedal, že skôr tú bolesť to milo, že si necítil. Takže si tá energia a tá bielosť, že necítiš tú bolesť, tak si stále išiel, stále ťa to hnalo. Čo hovoríš na chuť? Chuť bola výborná. Mne by sa to hodilo na nejaký silový tréning, kde by som, furt valil veľké váhy a necítil by som únavu až tak. No dobre, za mňa všetko. Dobre, tak idem ja zhodnotiť teraz. Tak, nástup bol veľmi rýchly. Hneď v aute som mal, už jak sme vypli kameru, hneď mi začali brnieť uši. Takže nástup bol strašne veľmi rýchly. Už počas cesty som myslel, že vystúpim z auta a začnem cvičiť, alebo pôjdem peši do posilky, lebo už normálne už som mal silný stimul. Po posilke som sa rozcvičil a už som išiel celkom dobre váhy.
aj som tie váhy serioval, takže za mňa energia super, tej by som nemal čo vypnúť, energia bola strašne dobrá, tej by som dal tak 9,5. Pumpa, no pumpa bola taká, že ja som dostal crash hneď potom a začala boleť hlava. Takže tréning som si ani moc neužil, lebo celý tréning ma hlava bolela a hlavne keď som čo cvičil a dával som váhu a tlačil som tú váhu, tak strašne ma pichalo v hlave, takže to bol akože extrém. Takže to som mal riadny crash. Potom, takže vlastne mal som aj napumpovanú hlavu, aj celé telo, ako pumpa tam bola, len hlava mi pulzovala. No za mňa by to bola topka, keby ma tá hlava nebola. Energiu som mal počas celého tréningu, to som valil, aj váhy, aj celý tréning som mal tú energiu, že som išiel do toho naplno, len tá bolesť z hlavy. Chuť bola výborná, chuti by som dal 10, z 10 tam nemám čo vypnúť, celkové hodnotenie by som dal tak, no, ťažko povedať. Tu hlavu dávam minus, tak asi tak 7,5 z 10. Ale ináč fajn pumpa. Pre tých, čo sú z menu, trošku odísť z toho DMAčka, tak tu je inakší stimulant, ktorý ináč zabera, takže za mňa super pumpa, ktorá sa hodí do tréningu, či do diety, alebo do akého silového. Takže to je za mňa všetko. No na tebe to aj bolo vidno, že proste máš nejaké bolesti v hlave, že... Mňa celá voda, ja som tam... Kto tam volá, napríklad volá do cvičil, nemohol som ísť na troj, tak som mal chuť sa aj vyhodiť. Bola hlava, ešte mi tam zavádzal. Takže tak no. Takže nemohol som sa ani sústrediť. Ako chcel som to poriadne napumpovať a aj precítiť, ale to sústredenie tam nebolo, lebo keď ma bola hlava, pichalo ma hlave, tak ako náhle som to napumpoval, tak som to aj pustil, lebo som to nedokázal udržať, lebo hlava ma bola. Ale hlavne, že to dodalo tú energiu, čo človek potrebuje k tomu, aby ten tréning fakt posunul na inú úroveň. Čiže ja túto pretréningovku fakt odporúčam. Pokročilým, samozrejme. Je to zrovna pumpa, len ako komu bude účinkovať. Ešte ju vyskúšam a uvidím, čo to povie, ale asi na menšej dávke. Asi jedna odmierka mi nerobí moc dobre. Takže za mňa asi všetko. Tak. Čaute zatiaľ, ideme sa pri ďalšom videjku. Ahojte.